Čaute ľudia, môj meno je Pop a jeho meno je Malop. Dneska tu máme čo? Minihru od gamera. No není to až taký minihra. Ale je to Získali tu. sme už je. A máme už aj toto. Tam mám diamantové. Už sme full. A jedlo by sa nám zišlo inač. No ty kokso, to čo háže? Kto to háže? No tí, čo už majú. Yeah. Jo. Môžeme len hodiť a dať si... Ja si skombinujem, aby som mal dobré, normálne veci. Viete, to sa tak robieva. Som mal opravené a šmálať. Tam to hodím, nech máme full. Jeden kompát hodím a ideme. A meč mám, lopata a je to. Jedlo. Super, môžeme zabíjať, čak. Konečne. No, ja idem do útoku. Wow, ty, tu sú veci. Šestka. Upbreaking, kámo. Upbreaking. Jo. Čo je ten upbreaking? No, nejaký tento, bože, jak sa to bolo. Čo je to? Smite One? Smite One je oheň, jednotka. Ty vado. Jo. No, tak si nechaj ten upbreaking. Nie, ten nech si niekto zoberie. Nechápem to je premýšľanie. Ja by som bral všetko, čo sa dá. Počkaj, to je ten... To je upbreaking jeden. Nepotrebujem, lebo chápeš, mi stačí jedno. Jo, ja idem vyložiť z prostosti. Toto vyhodím, toto vyhodím. Jo, ešte nejaké jedlo im dám, ne? Na čo im dávať jedlo? Lebo oni nemajú, hej, potom zomnú ako my, keď nám niekto dal. Upbreaking 3, to si robia prdel. Že to tam dajú dodať? To vás tak. Tu má, ja im tam hodím žraloky. Žralokov. Žraloky? Jednu lopatu. Ešte jeden, tento je lepší. No, už on útočí. Počkaj, vyhodím z somariny. No. By si mohol robiť, že udrieš ho tým Upbreaking! Čo? Mám upbreaking, toto brnko. Takže čo by si mohol robiť s tými dvoma mečmi? Najprv udrieš a potom vyrazíš tým upbreaking. Dobre. Nie je to až taký zlý nápad. Ale to bude horeť. Jo. Môžeme skúsiť. Svoju taktiku. Šibie poviem. To je nepriateľ. Pevný je smite. Ja budem zabíjať, lebo vtedy je to lepšie. Keď nás napadnú, lebo vidím, že nás napadli. Čo? Napadli nás, lebo nevidíš tie šípy. Ja ich pozbieram. Tak len jeden mám. To čo? To je na chodba, ľudia. Ľudia, toto je inak. Prešibeme. To čo je? Iron Chestplate Pro. Nejaký project. Jeden, neviem čo. Projekt. Projektový čestko. Chestplate. Jo, ja potrebujem sekeru, nemám. Keď budem potrebovať drevo, tak čím budeme rúbať, no? Mečom. Tak tým to nejde. No, možno nejde už. Neviem, vtedy to nešlo vtedy, že nejaký je priateľ. Joj, útočia? Útočia, tento je smite, áno. Wow, tu niekoho práve zdolali jak nič. Čo? Tu niekoho práve zakillali. My útočíme. Tak poď, no poď teraz. On má diamantový meč. No a čo je, ja ho podpalím a potom jem jedné, aký má meč. Vidíš? Máš dve diamantové. A jo, no, tak pozri, jak.
nemám to, myslím si, nezačínaj. Padaj. Neviem, či nefunguje ten smite. Ale asi fire run je voda. Neviem teraz, či som si, ja to tu položím, lebo toto sem dám, hej, alebo aby ľudia mohli vypalovať, lebo to sa zíde. Vieš. Máš šnápesku. To je z elixírov, ty vado. A to koľko to bere? Víš, ako sa 7,25 kam. Ty vado. A ešte, že aký to má elixír. No šarpes, to je jeden z elixírov. To je dobrý. To ti tak hitne a ešte to aj odhodí. Aha, jej, to je hit. To je hrozne dobré. Kebyže máme lúk, to je škoda. Však. No, ja mám málo HP. Ja tomuto nahádžem veci, nech si zobere. Ja som to fakt neskúhal. No nie, ja si dám, víš, teraz vieš, musí mať každý niečo, lebo to nejde tu o to, aby si mal ty jediný všetko, Project 1, Upbreaking 3, to sú dobré veci všetko. Hrozne dobré veci s tým dávajú ľudia. Čo to musíš dopadať? Pri nás? Nechaj tak, vo videu to len pri vás počúšaš to. Si nemám najlepší hlas. Knockback 2 to je dobré, ale máme lepší než vieš. Luk nemáme, to je tá škoda. Počkaj, neboli tu stringy? Jeden? My sme mali veľa stringov. Stack stringov! To bude lukov. No, dobre. Presne nám ide. Ja viem crafting na spamäť. Toto a toto. Sem. Jo, mám nejaké šípy 2. Dobrý si, 2 švípy. Tak ale lepšie ako nič. No. No on toto práve vyhodil, vieš, na čo to je. Na šípy. Mám na 4 jedenkrát. Pierku mám len jedno. Tam je. To čo? A takto. Dobre. Ja si tu nechám tie veci, lebo potom, vieš, ma zabijú a... No, že to ti môžu zobrať. No a čo? Tak si... A vidíš, že môžeme strieľať. Krása. Ďalší šíp, no vidíš. Tak to sa dá zbierať tak trochu. Dobre, ideme do boja? Dobre. On sa dožerem. Oj, tam majú hradby, vidíš to? Nie, počkej. To bola... Je to ona? Napadlo ťa to, čo mňa? Čo? To je niekým to musím. No čo? Teba to nenapadlo. Nie. Toto si zoberiem, lebo to sú lepšie veci. Toto ma napadlo. Toto mňa napadlo. Dobre ty. OK, my už toto video ukončíme a uvidíme sa pri ďalšej epizóde.